Manifestácia nie je ezoterika, je to zbraň. A ja ti ukážem, ako ju používať. Pozri, manifestácia nie je ezoterika. Nie je to rozprávka pre duchovných rojkov. Nie je to o tom, že budeš sedieť v lotosovom sede, dávať si ružový kryštál na srdce a dúfať, že ti vesmír pošle milé prekvapenie. Manifestácia je zbraň. A buď ju ovládaš vedome, alebo nevedome. Ak ju ovládaš vedome, používaš ju pre svoj osoch a rozvoj svojho života. Ak ju ovládaš nevedome, používaš ju nechtiac proti sebe. Dnes ti ukážem, že manifestácia nie je len viera. Manifestácia nie je o modlení a rozprávaní si afirmácií, ktoré ti majú priniesť zázraky do života. A už vôbec nie je na to, aby si bez tvojej akcie dosiahol akýkoľvek výsledok. Manifestácia je presný, merateľný a vedecky podložený postup, ako si vytvoriť život, ktorý si vedome vybral. Keď som mal 13 rokov, prebral som za svoj život plnú zodpovednosť. Moc dobre si pamätám na ten moment, kedy som sám sedel vonku na lavičke a premýšľal nad svojim aktuálnym životom a mojou budúcnosťou. Už od malička som bol iný a chcel som od života viac. A tak som obklopený pokojom noci, no zahltený pocitom strachu a stresu, tam na tej lavičke spravil vnútorné rozhodnutie, vďaka ktorému som preberal kontrolu nad svojim životom do vlastných rúk. Nie preto, že by som tomu hovoril manifestácia, ale preto, že som vedel, že ak sa budem spoliehať na druhých a na vzor mojich rodičov, skončím ako oni. A tak som si postupne začal tvoriť život podľa seba. V 17 som sa do toho pustil naplno, keď som si uvedomil, že na strednej informatickej škole som študoval v ilúzii dosiahnuť slobodu. Ale pritom som si sám sebe vytváral väzenie, ktoré predstavovalo sedenie pred počítačom niekde v korporátnej kancelárii ako správca sieti. Spočiatku ako tínedžer som si myslel, ako to mám super premyslené. Zdalo sa mi to ako výborný a logický plán. A počas 3 rokov som na ňom aj usilovne pracoval. Spravil som si všetky dostupné Cisco certifikácie, aby som mohol robiť správcu sieti s domnenkou, že odídem do zahraničia a zamestnám sa v nejakom korporáte a budem zarábať veľa peňazí. Vďaka Bohu, že som nepokračoval po tejto ceste a v mojich 17 som spravil svoje prvé nelogické rozhodnutie. Rozhodol som sa opustiť cestu istoty a vykročiť na cestu volania mojej duše. Týmto rozhodnutím som prvýkrát demonstroval vesmíru, že som tým človekom, ktorý si môže vytvoriť vysnívaný život podľa seba. A týmto rozhodnutím nemám teraz na mysli začať myslieť pozitívne a krmiť svoju myseľ afirmáciami. Týmto rozhodnutím bolo preskočiť z informatiky do športu a vykročiť na cestu mojej vášne. V tej dobe to bol fitness. Vášeň, ktorá ma doslova vychovala, pretože mi vštepila tie správne pozitívne vlastnosti, ako sú trpezlivosť, vytrvalosť, konzistencia, disciplína a pravidelnosť. Vďaka čomu mi nielen pomohla vybudovať silný základ pre budúcu podnikateľskú cestu, ale zároveň som vďaka tomu dokonale spoznal, ako funguje naše telo. A to mi dnes umožňuje energeticky zvládať 10-násobne viac než bežní ľudia. Pretože fyzický režim môjho života je nastavený už dávno na elitnú úroveň. Takže skutočná manifestácia znamená rozhodnúť sa, zaplatiť cenu, vydržať tlak a vytvoriť si realitu podľa seba tým, že zo svojho rozhodnutia nikdy neuhneš. To je skutočná manifestácia. Zabudni na sviečky, zabudni na trápne afirmácie, ktoré si môžeš opakovať do nekonečna, ale aj tak sa u teba nič nezmení. Zabudni na tie motivačné reči dnešných mentorov a koučov, ktorí ti hovoria, že stačí vysielať tie správne myšlienky a dokážeš si všetko, po čom túžiš pritiahnuť do svojho života. Realita neprichádza sama o sebe. Realita sa tvorí. A tvorí ju ten, kto ovláda 3 veci. Svoje myšlienky, svoje pocity a svoje skutky. Keď som v tých 17 spravil prvé najodvážnejšie rozhodnutie, ľudia v mojom okolí si mysleli, že som sa zbláznil. Pretože preskočiť z informatiky, v ktorej som mal istotu kariéry, do športu, keď moji najbližší vedeli, že som športové drevo. Nevedel som sa šplhať, nevedel som spraviť stojku a dokonca som nevedel ani obyčajné mlynské kolo, ktoré spraví každé druhé 5-ročné decko. Gymnastika bol môj najväčší postrach a o behaní na dlhé vzdialenosti ani nehovorím. To by sa len blázon rozhodol. Ale toto rozhodnutie kompletne zmenilo trajektóriu môjho života. Nie preto, že som vedel, čo bude, ale preto, že som vedel, kým sa chcem stať. A bez ohľadu na to, čo si druhí o mne mysleli, ja som sa naplno ponoril do tejto vízie. Kultivoval som ju vo svojom vnútri a každodenne som na nej usilovne pracoval,
až kým sa z tejto vnútornej vízie nestala vonkajšia realita. Každý deň som si to prehrával v hlave. Nie afirmácie, obrazy, pocity. Ako by sa to už stalo. A potom som žil podľa toho. A hádaj čo. Postupne sa moja realita začala meniť. Nie naraz, ale presne tak, ako som to videl so zavretými očami. Presne tak, ako to cítila moja duša. Odtedy tento postup používam pravidelne. Keď som zažil svoj najväčší životný pád a prišiel o všetko, zamkol som sa do seba, vytvoril si vnútornú víziu a o 2 roky som žil ten najväčší životný sen. Keď som na moje narodeniny otvoril fitko o rozlohe 1700 m2. Rovnako keď prišla COVID pandémia. Tam vonku bol obrovský chaos, stres a strach. Ja som ostal pokojný. Zavrel som oči a vytvoril si víziu. A o pol roka som mal postavený online fitness biznis, ktorý mi zarábal viac ako 10 000 eur mesačne, pričom mi stačilo pracovať len 3 hodiny do týždňa. A keď som prišiel na koniec mojej fitness kariéry, kedy som vedel, že sa už nemám kam ďalej posúvať, možno poznáš ten pocit. Máš všetko. Peniaze, voľný čas, životnú partnerku. Ale aj napriek tomu cítiš v sebe prázdnotu. Nie prázdnotu z toho, že by si nemal svoj život dostatočne plný, ale z toho, že tvoja duša vie, že si prišiel na koniec jednej cesty a je na čase sa vydať na ďalšiu. A tak som opäť zavrel oči a spýtal sa mojej duše, kam chce ísť. Vytvoril si víziu a začal na nej pracovať. A práve vďaka tomu, že to robím pravidelne, môžem byť dnes tam, kde som a žiť svoj vysnívaný život v úplne novej lige. A teraz ti poviem niečo zásadné o manifestácii. Tvoje myšlienky majú elektrickú frekvenciu. Tvoje pocity majú magnetický náboj. A tvoje rozhodnutia vytvárajú nové neurónové spojenia v tvojom mozgu. A na základe týchto mozgových spojení buď reaguješ na život, alebo život sám vedome vytváraš. Ďalej chcem, aby si vedel, že okolo teba je elektromagnetické pole, ktoré vysielaš do éteru. A buď má toto pole negatívny náboj, pretože máš strach, pochybnosti a obavy, alebo má toto pole pozitívny náboj, pretože je tvorené na základe viery, odvahy a silnej vízie, ktorá ťa doslova ťahá dopredu. A na základe toho si potom priťahuješ rovnaké. Buď si budeš priťahovať ďalšie situácie, ktoré ti budú vytvárať ďalší strach, obavy, frustráciu a úzkosť. A tým sa vlastne budeš ponárať vo vlastnom bahne, alebo si budeš priťahovať situácie, ktoré budú podporovať tvoju vieru, odvahu a dosiahnutie tvojej vízie. Toto nie je žiadna ezoterika. To je neuroveda. To je kvantová fyzika. Keď si niečo predstavíš a spojíš to s emóciou, aktivuješ limbický systém. Keď si tú predstavu opakuješ, tvoje neuróny sa začnú prepájať inak. A keď konáš, ako keby to už bola pravda, tvoj mozog to nevie rozlíšiť od reality a zmení filter vnímania. Tvoj retikulárny aktivačný systém začne vyberať zo sveta presne to, čo zodpovedá tvojej vízii. Toto nie je kúzlo, to je biológia nášho ľudského tela. Už dávno je vedecky dokázané, že keď vystavíš svoj mozog dennému obrazu tvojej budúcnosti, dennému pocitu toho, čo chceš žiť, dennému rozhodnutiu konať tak, ako keby to už bolo tu, a budeš to robiť dostatočne dlhú dobu, tvoje telo prestane byť minulosťou a začne sa učiť tvoriť novú realitu podľa tvojich myšlienok. Ja to robím denne, už niekoľko rokov. A každé ráno mám presný rituál. 10 minút vizualizujem svoju budúcnosť. Precítim ju cez telo. Nastavím si rozhodnutie dňa, uvoľním odpor a začnem konať z pozície toho, ako by to už bolo hotové. A potom to už nie je o tom, či sa tvoja vízia stane skutočnosťou, ale kedy. A rýchlosť bude záležať len od jednej jedinej veci. A to je to, ako dlho dokážeš udržať svoju víziu vo svojej mysli bez toho, aby si o nej pochyboval. Pretože každá pochybnosť ťa vráti o krok dozadu. To je základ mojej manifestácie. Nie teória, prax, disciplína. Vedomé rozhodnutia zakončené činom. A pravidelne to vidím, ako to funguje u mojich klientov. Keď vedome zmenia obraz svojej reality vo svojom vnútri, začnú sa diať veci, ktoré častokrát označia zázrakom. Pretože iným slovom sa to ani nedá popísať. Konkrétne jeden z nich bol roky zaseknutý v priemerných výsledkoch. Urobili sme jednoduchú vec. Zmenili sme jeho slova, zmenili sme jeho spôsob rozmýšľania,
Zmenili sme jeho rituály a zmenili sme jeho vnútorný obraz. Do 6 mesiacov zarobil viac ako za celý predchádzajúci rok. A pritom pracoval o polovicu menej. Nie preto, že by mal šťastie, ale preto, že zmenil svoj vysielač. A svet začal na to odpovedať. Realita je poslušná, ale len tomu, kto je poslušný princípom univerza. Nie emóciám, nie chaosu. Nie pohodliu, ale základným zákonom, ktoré riadia náš život. Či sa ti to páči, alebo nie. Či im veríš, alebo nie. Ovládajú rovnako aj tvoj život. Rovnako ako aj ten môj. Jediný rozdiel je len ten, že ja som sa ich dokonale naučil používať vo svoj prospech. Ak chceš žiť život, o ktorom teraz ešte len snívaš, musíš sa stať človekom, ktorý si ho zaslúži. A to sa nedieje náhodou. To je denný tréning v mysli, v tele a v skutkoch. Takže manifestuj. Ale nie ako dieťa, ktoré dúfa. Ale ako král, ktorý rozhoduje o svojej budúcnosti. Realita je tvoj otrok. Ale len vtedy, keď ty prestaneš byť otrokom svojej pohodlnosti. Ak chceš objaviť systém, ktorý ti krok po kroku pomôže ovládnuť vedomie, emócie a činy, tak klikni na odkaz v popise. Tam nájdeš odkaz na môj mentorský program Životný kľúč. Tento program nie je žiadna teória. To je manuál. Odžitý na vlastnej koži. A vytvorený praxou. Pre tých, ktorí chcú tvoriť svoju realitu vedome. A žiť ako tvorcovia. Nie ako obete systémového nastavenia. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi palec hore. A ak nechceš, aby ti ďalšie uniklo, daj si odber môjho kanálu a zapni si upozornenia. A ešte na záver sa chcem s tebou rozlúčiť s otázkou pre teba. Čo je tá jedna vec, ktorú si ideš vedome zmanifestovať? Napíš mi to do komentára a sleduj, ako sa tvoja pozornosť zmení na dôkaz. Vidíme sa pri ďalšom videu.